Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a vítam vás pri podcaste Joj zdravie. Je to podcast o telesnom a duševnom zdraví. Viac informácií nájdete na jojzdravie.sk. Dnes sa budeme venovať téme, ktorá je z oblasti duševného zdravia, keď je to teda o duševnom a telesnom zdraví. Blíži sa medzinárodný deň duševného zdravia. A ja tu dnes vítam pani Magdalenu Mihalovú, ktorá je spoluzakladateľka platformy K sebe. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Táto platforma sa zaoberá vlastne sprostredkovaním stretnutí s psychológmi. A vy ste vlastne na tento Svetový deň duševného zdravia pripravili taký zaujímavý projekt, ktorý je pre ľudí zadarmo, o ňom si povieme. A zároveň ste urobili aj taký veľmi zaujímavý prieskum o duševnom zdraví Slovákov, dá sa povedať, a zároveň o takej našej ochote chodiť k psychologom, vyhľadať pomoc, požiadať o ňu. Takže poďme si najskôr povedať o tom projekte, o tej ponuke, lebo podľa mňa je to veľmi, veľmi dobrá ponuka pre mnohých ľudí, takže nech sa páči. Ďakujem za slovo. 10.10., čo je teda Medzinárodný deň duševného zdravia, je pre nás niečo ako Vianoce, ja to hovorím, že naozaj je to taký ten sviatok, kedy aj veľa spoločnosť začína rozoberať túto tému, keďže má na to svoj deň, ale aj viac ako keby ľudia sa možno zamýšľajú, a je to zároveň aj v jeseni, kedy naozaj vidíme, že sa stupňuje to občas tá skľúčenosť, možno úzkosť, keď sa ľudia necítia dobre, je to spôsobené rôznymi faktormi, aj počasie, aj kratšie dni, aj naozaj, že ja stále hovorím Q4, čiže posledný kvartál býva náročný. A práve preto sme sa rozhodli, že budeme robiť skrátené sedenia s psychológmi zadarmo. Prebiehajú online, lebo teda my sme primárne online platforma, ale máme teda psychológov, ktorí robia aj osobné sedenia. Tieto skrátené sú momentálne v onlineovej forme. Funguje to tak, že človek príde cez vlastne link na našu webovú stránku, tam vidí zoznam tých psychológov, ktorí robia sedenia zadarmo, vyberie si ten daný termín, ktorý sa mu páči, vyberie si psychologa, ktorý sa mu páči, a môže si vyskúšať, ako to na takom sedení vyzerá. To znamená, že dúfajme, že sme to urobili dostatočne v predstihu a že naši diváci a posluchači to stihnú a budú sa môcť prihlásiť, lebo ja si myslím, že napriek tomu, čo vyplýva z toho vášho prieskumu, tak ten záujem bude podľa mňa dosť veľký. Akože čakáme, že oni sa tie sedenia celkom rýchlo vybukujú. Naozaj je tam nejakých zhruba 80 slotov, čo možno pôsobí ako veľa, ale keď si zoberieme, koľko ľudí je na takom tom čakaní, v tom čakacom liste, že chce to vyskúšať, lebo ešte váha a podobne, tak sa vedia rýchlo vybukovať. My tam máme aj waiting list, alebo teda čakačku, že keď sa naplňa sedenia, tak človek sa môže prihlásiť do toho zoznamu, a ako náhle napríklad niektorý klient zruší ten termín, lebo mu do toho niečo príde, alebo niektorí psychológovia ešte možno pridajú ďalšie termíny, tak potom sa ozveme tým ľuďom, že teda môžu si vybrať svoj termín zadarmo. Vy ste urobili prieskum vlastne takisto k tomuto dňu na takej pozoruhodnej vzorke takej 1114 respondentov. Koľko ste zohnali, toľko máte, je to fajn, že je to ale pomerne dosť veľké množstvo ľudí, ktoré naozaj je výpovedné, čo sa týka otázok, na ktoré ste sa ich pýtali. A ako hlavné bariéry pre vyhľadanie pomoci na Slovensku budem citovať z tých materiálov, ktoré ste mi dali, prieskum odhalil, že finančné náklady sú najčastejším dôvodom, prečo Slováci nenavštívia psychologa. Tento problém uviedlo až 49% opýtaných, teda 546 osôb. A druhým najčastejším dôvodom je pocit, že ich problémy nie sú dostatočne závažné na to, aby vyhľadali pomoc. Môžeme sa skúsiť povenovať najprv tomu prvému dôvodu, lebo ten druhý je podľa mňa na širšiu diskusiu. Čo sa týka tých finančných dôvodov, to je jasné, pretože sedenia s psychologom sú podľa mňa pre väčšinu Slovákov drahé. Ono vždy, keď dostanem túto otázku, alebo niekto povie, že je to drahé, tak ja argumentujem, že ale to je ako keby uhol pohľadu toho, že či je to drahé. Pretože keď si zoberieme, koľko nás stojí nejaké tričko už len vo fast fashion reťazci, alebo nejaká večera vonku, alebo takéto pivko s kamarátmi, tak ono tých priemerných 50 eur, čo sedí, tak ako keby priemerne to sedenie s psychologom, vieme minúť aj na niečo úplne iné, len je to o tých našich prioritách. Ja rozumiem, že keď sa dostaneme do stavu, že naozaj príjem do domácnosti je niekde na úrovni 800 eur, a teraz si predstavím, že by som, lebo ľudia majú tú predstavu, že musia chodiť 4 krát za mesiac na to sedenie, tak je to 200 eur, a to už je naozaj že neúnosná čiastka.
Ja by tam vždy argumentujem tým, že radšej jedno sedenie za mesiac ako žiadne sedenie. Že je to o tých prioritách, že naozaj veľakrát ľudia odkladajú to, že a ešte skúsim niečo iné, zvládnem to iným spôsobom, alebo budem viac behať, alebo robiť naozaj také tie podporné aktivity, ktoré sú veľmi dôležité pre to duševné zdravie, ale že naozaj tá návšteva psychologa je to až posledné a poviem si, že je to drahé. A keď to porovnáme s tým, že koľko napríklad ste kaderníčka a podobne, v takom meritku to nie je také drahé. Zase na druhej strane dostávajú sa do krízy ľudia, ktorí sú, na ktorých sú závislí iní ľudia. Tak, tak. Ľudia, ktorí sú jednorodičia, ľudia, ktorí majú naozaj ten príjem obmedzený a tam je to potom ako ľudia, ja neviem, keď si zoberiem rodiny, v ktorých niekto zomrel, potrebuje terapiu aj matka, aj dieťa, dajme tomu. Je to naozaj nákladné. Tak sú to pre týchto ľudí, verím, že to môže byť ťažké. A pred začiatkom podcastu sme sa rozprávali o tom, že v tomto by mal podľa vás zohrať úlohu štát a že v iných štátoch je to inak ako u nás, ako to je. U nás je to naozaj, že existuje aj tá štátna pomoc od psychologa, ktorá je zadarmo. A akurát, že v praxi to vyzerá tak, že tých psychologov, ktorí to robia, tak to je naozaj veľmi málo. A sú veľmi, veľmi vybukovaní. Čo v praxi znamená, že keď sa aj dostaneme k takémuto štátnemu, nazvem to tak psychologovi, tak absolvujem sedenie a môže sa mi stať, že ďalší termín dosajem od pol roka, od 3/4 roka, čo v danej situácii, keď človek už naozaj vyhľadá tú odbornú pomoc, tak poväčšinou je v takej fáze, ktorá je závažnejšia, lebo povedzme si na rovinu, málo kto chodí preventívne k psychologovi, aj keď by nám to pomohlo v takomto širšom meritku, tak naozaj je to málo. A tým pádom veľakrát sa človek po tú pomoc nedostane. U nás je to zapríčinené tým, že naozaj zo štátu je preplácaná veľmi malá čiastka psychologom, ktoré nie sú schopné pokryť ani len to, aby vlastne oni mohli vykonávať tú prax. Tým pádom, keď dostanú nejakých, ako mám správne informácie, myslím, že 12 eur v hrubom, tak naozaj, keď si zoberiem, že to, aby mohol byť človek terapeutom, vykonávať psychoterapeutickú prax, tak okrem vysokej školy potrebuje ďalšie vzdelávanie vo výcvikoch, ktoré... Isté, ona tá cena nie je premrštená, alebo naozaj... Nákladné, ono naozaj, že stať sa psychoterapeutom, niekedy sa bavíme o sume až 20 000 nad to, čo vyštudujú na vysokú školu. A teraz, že dostanete 12 eur v hrubom a vy máte mať nejaký priestor a všetko to okolo toho, je to také, že veľakrát tí psychológovia ani potom nejdú do toho štátneho sektoru. To asi sa o to môžeme baviť, že je to celé zdravotníctvo, je to celý systém, ako to je. V zahraničí je to inak, už v Českej republike poisťovne preplácajú väčšiu časť, tým pádom je aj väčšia možno motivácia tých psychológov ísť do toho štátneho sektoru a tým pádom sa tá pomoc vie dostať ku tomu koncovému klientovi oveľa jednoduchšie. V Čechách napríklad, čo som si ja všimla, oni majú aj také ako keby centra prvej intervencie, že napríklad, kým sa človek dostane k psychiatrovi, tak to tiež trvá určitý čas a keď sú tí ľudia v kríze, oni ich vedia naozaj zasanovať, vedia ich vyšetriť, vedia im možno dať lieky, vedia im poskytnúť nejakú psychoterapiu na začiatok a prípadne ich potom odporučiť ďalej. Možno, že naozaj v tom okamihu, keď je ten človek na tom nie je dobre, tak toto je podľa mňa veľmi rozumná forma pomoci. Má to psychiatrická nemocnica Bohnice, v Prahe sú ďalšie centra, u nás nič také v podstate neexistuje. U nás nič také nie, akože naozaj na tú krízovú intervenciu, ja spomeniem našu spriateľnú organizáciu, čo je IPčko a oni robia krízovky, ale naozaj to sú stave, keď už človek to chce riešiť veľmi radikálne. Ale tiež je to, že je to nejaká anonymná pomoc, je to tá prvá krízová intervencia, ale potom s tým človekom už nevedia tak dlhodobo pracovať. My tak ako keby spolupracujeme, že za nami, keď príde človek, ktorý už je naozaj, že vyzerá to ako na krízovú intervenciu, že tam už sú nejaké tie suicidálne myšlienky, tak ich posúvame do IPčka. A oni zase potom, keď ich ako keby na začiatku trochu zastabilizujú, ich odporúčajú k nám, ale teda tam naozaj už prichádza to, že ten človek nejakým spôsobom potrebuje mať určité financie, aby si mohol to sedenie dovoliť. Čo by som ja chcela ako keby pozdvihnúť možno je, že máme poisťovňu, dúfam, že to môžem spomenúť, ale že Dôvera prispieva na sedenie u nás. A v podstate všeobecná zdravotná poisťovňa. Hej, ale že vyslovene, že Dôvera má momentálne taký benefit, že cez našu platformu, keď človek si bukne sedenia, tak prispejú 3x20 eur, takže naozaj vie to tomu človeku znížiť ten náklad, že keď suma niektorého sedenia je, že 35-40 eur, tak je to na polovici. Zase sú iné veci, ktoré iné poisťovne preplácajú, hey. A toto to nie je. Takže v tomto ako je OK, možno áno. Alebo teda áno. Hovorili sme teda o tých krízových centrách. Je to na druhej strane tým pádom ale pochopiteľné, že tí ľudia to vnímajú. Naozaj vnímajú ako bariéru a naozaj, že je to pre nich významná bariéra. A v podstate podľa tohto najvýznamnejšia, pretože to je skutočne polovica, takmer polovica opýtaných povie, že majú pocit, že si to nemôžu dovoliť. Tak dúfam, že sme to možno aspoň trošku nabúrali
túto, ja dúfam, že sme možno trochu aj vysvetlili to, že ako to naozaj ako keby funguje, že prečo v nejakom bode sme v podstate, že je platená služba, lebo veľakrát mám mrzí, keď čítame komentáre, ako ľudia k tomu tak škaredo ako keby pristupujú, dokonca sa objavujú občas komentáre, že ale viete, to psychológ mal by pomáhať zadarmo, ale ja stále hovorím, aj ten psychológ na to by mohol byť psychológom, veľmi veľa potreboval študovať a zároveň tiež potrebuje z niečoho žiť, takže možno, že sme trochu vysvetlili ako, a ja by som ešte naozaj možno apelovala na to, že je to trochu o prioritách v nejakom bode, že veľakrát ten človek to odsúva a potom, keď už mu je naozaj ťažko, tak sa rozhodne, že a dobre, vynechám nejaké iné aktivity z toho života a zainvestujem do tej terapie, a ono potom to človeku vlastne ukáže, že keď sa mu zlepší to mentálne zdravie, tak naozaj sa to vie odraziť aj na celom jeho živote a možno aj na tom, ako si vie zarobiť tie financie alebo pozerať na svet, takže naozaj, že ono to má veľmi veľa pozitívnych benefitov. Je to tak, že v podstate asi aj ten pohľad na ten svoj život je trochu iný. Hej. Zase na druhej strane naozaj je proste veľmi veľa ľudí, ktorí majú pocit, že sú v slepej uličke a ťažko sa to potom nejakým spôsobom vysvetľuje, a v tom prieskume sa to aj odráža. Druhým z najčastejším dôvodom je pocit, že ich problémy nie sú dostatočne závažné na to, aby vyhľadali odbornú pomoc. To je ako keby také opozitum toho, že veď nie je to také vážne. A čo teda ľudia považujú za vážne? Alebo prečo majú pocit, že to nie je dostatočne závažné na to, aby hľadali pomoc? Ja mám pocit, že my sme tak odmala vychovávaní, že máme zvládnuť a vydržať. Mm-hmm. Že tak nejak je to do nás, že buď silný, nepláč, to dáš, a všetky také veci, ktoré počúvame častokrát od malinka, v nás toto vytvoria. Že my potom máme pocit, že nechcem sa sťažovať, a veď ľudia sa majú aj horšie ako ja, tak nebudem to riešiť. A niekedy, keď nám píšu klienti v stave, že neviem, či toto už je na terapeuta, ale deje sa mi, a ja keď si prečítam, čo napíšu, že strata manžela, rozvod, nevera, naozaj domáce násilie sa častokrát v tých správach ukáže, ja až tak pozriem, že a toto človek má stále pocit, že nie je dostatočne vážny dôvod, že naozaj niektoré dôvody, že my tak sami sebe vieme, tak sami sa vieme presviečať, že ešte to vydržím, ešte to zvládnem. Len si neuvedomujú častokrát ľudia, že to vie zajsť až veľmi ďaleko, a my prepálime takú tú pomyselnú hranicu, kedy to vieme zvládnuť, a ono to potom vieme naozaj veľmi veľký dopad na to naše prežívanie, a už si vieme vytvoriť naozaj duševnú chorobu, či sa bavíme o nejakej depresii, o nejakej úzkosti a podobne. A ono, ja stále hovorím, že to, čo pre jedného je ako keby taká banalita, pre druhého môže byť naozaj veľký problém a môže to spôsobovať tie vnútorné procesy, tú hladinu kortizolu a to všetko, čo ďalej nás ovplyvňuje. Ľudia majú aj naozaj tú mieru prežívania rôznu. Veľmi inú, a že naozaj niekedy majú pocit, že ešte to dám, a potom sa ozvú, alebo sa potom už naozaj treba tú terapiu 4-krát do mesiaca, alebo sa častejšie. Tak. A toto je to, čo vlastne sa snažím aj komunikovať, keď sa vrátim ešte k tým financiám, že ak začínam pociťovať, že to nejde, že zle spím, že mi je ťažko, že mám úzkosti, a keď poviem úzkosť, tak naozaj to je ten pocit v bruchu, to je tá nervozita, to sú, že sa mi potia dlane, naozaj také tie prejavy, fyzické príznaky. Keď to začína mať, tak je lepšie vyhľadať tú pomoc na začiatku, lebo naozaj mi môže stačiť pár sedení raz za mesiac, čo keď sa vrátim aj k tým financiám, je menej náročné, ako keď to dostanem do stavu, že potrebujem tej terapie veľmi veľa a potrebujem ju dlhodobo, lebo ten problém narastol, a žiaľ, je to častý fenomén, že ľudia to veľmi odložia. Alebo sa nám stáva, že niekto napíše, že rozmýšľa nad tým, potom rok nič, a po roku príde, že OK, už to nezvládam, pomoc. A to už väčšinou je oveľa ako keby komplikovanejšie aj pre toho človeka, lebo ono je to cesta. Takže naozaj, že taký ten dôvod, že a myslím si, že to nie je dosť vážne, už toto, keď nám mozog hovorí, tak možno, že to práve, že je vážne, a bolo by dobre to riešiť ešte v zárodku. To dookola opakujeme. Ja si len spomínam teraz v tejto súvislosti na jeden prípad z okolností z Čiech, kde človek, ktorý v podstate prišiel pri autonehode o väčšinu rodiny, zostal sám s dieťaťom a ešte mu aj vyplavilo dom pri povodniach, vlastne prepadol škôlku a len hovoril, volajte policajtov. On v podstate takýmto spôsobom sa snažil nejak tej pomoci dostať, a to už sú naozaj, naozaj dramatické skratové veci. Ale v podstate toto v tej vašej správe sa spomína, alebo v tom vašom prieskume sa spomína aj stres. Je to, že stokrát nič umorilo vola, že keď si človek v podstate prežíva ten pracovný, rodinný, akýkoľvek iný stres, opakovanie, prečo práve stres
je spúšťačom často naozaj aj duševných porúch a aj toho, že sa človek teda nemá dobre, čo sa týka duševného zdravia. Ono sa o strese veľmi veľa rozpráva a niekedy už mám pocit, že ľudia to berú a každý povie, že je to zo stresu, naozaj je. On má svoju funkciu v našom tele, kortizol, ktorý potrebujeme v momente, keď sme v ohrození a my sme nejakým spôsobom utekli a nejakým spôsobom máme zareagovať a prežili. Ale on tam má túto funkciu, má nás chrániť. A my keď sme, keby som sa vrátila niekde do praveku, tak naozaj to bolo v čase, keď išli sme loviť mamuta alebo niečo, alebo udržať nejaký oheň. Ľudia s Atkinsonovou chorobou by povedali, aký je problém, keď ho nemáte, ten kortizol. Tak, áno. Tak. Že ono to má tú funkciu, ale on nemá byť 24/7 v našom organizme. On nemá byť náš každodenný kamarát a on je vlastne náš nepriateľ. A naozaj práve to, keď sme v permanentnom strese, tak sa nám to vie odraziť aj na tom fyzickom prežívaní. To ste tu v podcaste už veľakrát rozoberali určite. A on má veľký dopad aj na tú psychiku. Ono to totiž to, že keď som v strese, tak mám aj zvýšený povčinu adrenalín. Horšie spím. Ako náhle nespím dobre, neprebiehajú mi dobre cykly, ktoré potrebujem, aby som vedel fungovať ďalej. A ono sa to balí ako taká trakotula, ako taká veľká snehová gula. A nakoniec sa nám to vie prejaviť či už úzkostnou stresovou poruchou, kde naozaj potom reakcie na stresovú situáciu alebo na podnet sú nadmerné. Tak nadmerné, že my už nie sme schopní ako keby fungovať v tom bežnom živote, alebo naozaj vieme prepadnúť až do depresie, kde potom každý si predstaví depresiu, že neviem stať z postele a vyliesť, ale depresia má rôzne formy. Niekedy je človek, ktorý vyzerá na vonok usviatý a veselý, príde domov a nevidí ten smysel. Vysokofunkčná depresia, tak to sú ľudia, čo dokážu fungovať na vonok, pôsobia veľmi energicky. Energicky v poriadku a pritom vo vnútri. A pritom majú problémy. A práve vtedy sa môže stať aj to, že prídeš do tej skratovej situácie a naozaj, že či už to ideme riešiť radikálne, alebo prídeme do nejakého veľkého amoku, kedy vieme ubližiť sebe či druhým, alebo nejaké seba poškodzovanie tam nastane, alebo naozaj tie výkyvy medzi tým, kedy viem zvládať stresor a kedy už nie, sa začínajú tak často opakovať, že to ovplyvňuje náš každodenný život, naše vzťahy a na konci aj to fyzické zdravie. Čiže toto je veľká ako keby téma, stres, a ja mám niekedy pocit, že si možno ľudia ani už nevedia spomenúť, aké to je žiť bez stresu. Že čo to znamená, ten vnútorný pokoj. Ono je otázka, že či naši predkovia žili pokojnejšie, možno na jednej strane áno, na druhej strane museli zvládať životné situácie, ktoré boli veľmi náročné a museli zvládať v podstate štatisticky určite častejšie než my. Ale je otázka, že čo ovplyvňuje to duševné zdravie viac a akým spôsobom sa s tým vyrovnávať. Ono, takže je to presne taká otázka, že keď sa pozrieme na to, že ako fungovali vlastne v minulosti naše predkovia, keď si zoberieme nejakú vojnu a celú tému koncentračných táborov. Infekčné choroby. Že naozaj stresu bolo veľa, ale keď sa robili štúdie, nespomínam si teraz, že odkiaľ to mám, ale že ako nám v podstate technika a aj sociálne siete začali vystreľovať či dopamín, či kortizol, tak naozaj táto naša doba nám veľmi dopomáha do toho, že my sme takí disbalanční, že skáču nám hormóny hora dole, čo v tom dlhodobom meritku môže byť v podstate viac kortizolu ako v nejakom období, ktoré bolo pri našich predkoch. Čo je to škodlivejšie v podstate. Keď sme hovorili, vy ste tam mali aj ďalšie zaujímavé údaje, o ktorých budeme hovoriť. Keď sa už človek teda dostane do tej situácie, kedy naozaj možno, že tam vzniká tá duševná porucha, sú podľa vás Slováci ochotnejší, keď hovoríme o nejakých tých predsudkoch alebo stigmách, sú ochotnejší ísť k psychoterapeutovi alebo k psychiatrovi? Áno, podľa výskumu vyšlo, že majú pocit, že už sa viac hovorí o duševnom zdraví a ako ja mám napísané, že 42% má pocit, že mizne tá stigma, ale z praxe, ja som si není úplne istá, že či to naozaj takto je, že my stále vidíme veľký problém s tým, že je to hanba ísť psychologovi a ľudia veľakrát urobia ako keby ten opačný proces, že idú prvé psychiatrovi, presne preto, že to nechajú zaísť až príliš ďaleko, chcú rýchlejšiu pomoc, rýchlejší výsledok, chcú sa rýchlejšie cítiť dobre. Psychofarmaka akože v nejakom bode sa zdajú ako dobrý nápad, ale naozaj neexistuje zázračná pilulka vyzmenenie v Matrixe, že niekto nám niečo dá a zrazu nám bude dobre. A až potom časom idú psychologovi, kdežto ono by to v podstate malo byť opačný princíp, že idem psychologovi, snažím sa to bez liekov ako keby vyriešiť a keď aj sám psycholog uzná, že OK, toto už je za hranicou mojich schopností a treba aj psychofarmaceutickú liečbu, tak odporúči psychiatra. Ono by to malo ísť ako keby v tejto následnosti, ale teda prax hovorí práve, že opačne, že veľakrát ľudia idú za psychiatrom a potom, keď ako keby počase pochopia, že
mám lieky, som nejaký zastabilizovaný, ale vlastne stále neviem, prečo sa tak cítim. A keď vysadím tie lieky, čo keď sa mi to vráti, tak prídu tie otázky, ktoré ho navedú k psychologovi. A za mňa je veľmi dôležitá kooperácia medzi týmito dvomi odvetviami. Zase na druhej strane treba povedať, možno, že si to tiež mnohí ľudia neuvedomujú, že to, že niekto berie psychofarmaka, nie je prekážkou toho, aby chodil na psychoterapiu. To určite nie. To som chcela presne povedať, že oni by mali byť naozaj ruka v ruke aj pri ľuďoch, ktorí naozaj potrebujú zaliekovať. Potom je veľmi funkčná tá terapia práve preto naučenie sa fungovaní s tým, lebo jedna vec je, keď mám napríklad nejakú poruchu osobnosti, ľudia častokrát na takých ľudí pozerajú cez prsty, že on je nejaký divný, zlý, neviem, aký. Nie, no tak každý máme nejakú chorobu a ja stále hovorím, tak ak niekto možno má rakovinu, tak ak má niekto žalúdočné vredy, tak niekto môže mať aj takéto ochorenie. A tí ľudia vedia byť funkční, pokiaľ teda ako keby podstupujú tú liečbu, spolupracujú s lekármi a práve idú aj na tú terapiu a naučia sa, že ako si tá ich choroba vyžaduje, aby oni pristupovali k životu. A v tomto ja by som bola veľmi rada, keby sme sa ako spoločnosť posunuli a prestali robiť rozdiely, lebo nikdy nevieme, koho sa to dotkne, či sa to zrovna v našej rodine nestane, alebo aj nám samým. Môže sa to stať, stáva sa to a potom je nám možno ľúto, keby sa na nás takto niekto pozeral cez tie prsty. To je jedna vec, to sú tieto poruchy a druhá vec, že aj poruchy zo stresu, ktoré sú síce v úvodzovkách tá malá psychiatria, že vedia mať veľmi dramatické a zlé konce, ak sa to skutočne nelieči a nerieši. A sú to tí v úvodzovkách normálni ľudia v úvodzovkách, len každý má tú hranicu niekde. Tak. A on keď cez ňu prejde, tak to môže naozaj dopadnúť veľmi zle. Ja by som vás ešte poprosila, lebo vy ste tam mali naozaj veľa, veľa zaujímavých údajov, ktoré z toho vyplynuli. A možno aj, čo sa týka nejakého vekového zloženia tých vašich respondentov, lebo tam nám teda tiež vyskočili niektoré celkom zaujímavé veci na diskusiu. Ono by som povedala, že aj tá cieľová skupina z toho prieskumu, hoci sme to nešírili iba cez naše kanály, veľmi koreluje aj s tým, že kto vlastne chodí cez nás na terapiu. Mm. A naozaj sme v tej cieľovej skupine, že 25-35 najsilnejšia a potom niekde, že 15 až 20 rokov života. A ono to naozaj veľmi koreluje aj s tým, čo vieme, kto sú naši klienti. Máme momentálne asi zhruba 9000 klientov a tam máme 82% žien. Mm. A ono to vlastne aj sedí na tie vekové skupiny, aj na tie, ktoré nám odpovedali v prieskume, že silno sú tam ženy, prevládajú a máme veľmi minoritu mužov. Mm. Pritom medzi dokonanými samovraždami je bohužiaľ viac mužov. Keď si pozrieme štatistiky z posledných rokov, ktoré sú z NCZI a sú ako reálne overené, tak za minulý rok síce trochu to číslo chvalbou kleslo, že sme na nejakom 508 a rok predtým bolo 530 alebo tak nejak zhruba, ale naozaj tam tiež 82% je mužov. Vždy, keď sa o tom rozprávame s našimi psychológmi, alebo sa na tým zamýšľame, že prečo, ja v tom vidím možno práve aj taký ten náš že historický alebo ako by som to povedala, výchovný aspekt. Chlapci neplačú. Že my ženy sme predsa naučené viac sa rozprávať medzi sebou, zdieľať si aj s tú kamarátkou alebo tak nejak. Máme tú nálepku, že sme citlivé, takže si môžeme dovoliť aj plakať, ale veľakrát tí muži dostávajú to, že máš to zvládnuť, máš sa postarať a ono to je tlak. A keď o tom tlaku a o tom, čo sa v nich deje, nikomu nepovedia, tak naozaj potom môžu prísť až do tohto radikálneho riešenia, že už prídu do bodu, ako sme sa tu bavili, že aj ten stres vie zájsť až tak ďaleko, že už nevidia tú cestu von. A ono to nie je o tom, že ten človek je za mňa, že je slabý alebo čo nie, to je taký veľký tlak na tú osobu, že to prežívanie tak bolí v úvodzovkách, že iná cesta ako predstava ukončiť to už nie je, že to telo chce proste len utiecť, že ten náš mozog sa vždy snaží utiecť na konci dňa a chrániť nás pred bolesťou. Pre toho človeka, naozaj, pre toho človeka. V tej danej situácii. A toto situácii. Môže byť pre neho potom ako keby ten spôsob, akým utiec a ono to je naozaj že radikálne, je to nezvratné a preto by som bola rada, keby ak nasleduje nejaký muži, tak aby naozaj možno keď ich niečo trápi, tak to povedali za začiatok aspoň kamarátovi, že naozaj myslím si, že je nice a je pekné, keď aj muži sa sú ochotní o tom rozprávať. Mám pocit, že pri tých mladších ročníkoch, že naozaj, že je tam taká, nechcem byť taká, že škatulkujem, ale naozaj, že čo vidíme spôsob tých našich dát, že okolo toho 30. roku života sa to tak láme, kde už teda máme viac aj tých mužských klientov, alebo aj vlastne v tom prieskume to tak nejak vyšlo, že naozaj, že mladšia generácia už sa o tom oveľa viac rozpráva, má väčší zdroj informácií a podobne, takže inak pristupujú trošku k tomu duševnému zdraviu, ako sme my boli zvyknutí, čo vôbec ako keby, nehovorím, že je niekoho chýba, sme z systému, z akého sme, nebolo dostatok literatúry, rodičia nám o tom nehovorili. Zase na druhej strane je ako keby medzi mladými ľuďmi ten
ten podiel toho naozaj tých samovražedných pokusov je tam najvyšší, treba si to povedať. A v naozaj to aj zvonka vyzerá, tak ako keby títo mladí ľudia boli vystavení istým spôsobom ako keby oveľa väčšiemu tlaku, že ten podiel tých duševných poruch tam skutočne narastá. Ja som sa rozprávala s pani psychologičkou, ktorá spolupracuje s Ligou za duševné zdravie, školskou psychologičkou, a tam mi povedala, že tam používanie sociálnych sietí je normálne biologický faktor. Normálne biologický rizikový faktor rozvoja duševných poruch, pretože ten mozog v istom štádiu vývoja nedokáže spracovať to množstvo informácií, ktoré prichádza, nedokáže ich roztriediť, dať im relevanciu a dať im v podstate nejakú hodnotu v rámci toho množstva, ktoré prichádza, a vyslovene to spôsobí naozaj poruchy tých neurotransmiterov, a skutočne tí ľudia, tí deti majú viac duševných poruch než predtým. Úplne s vami súhlasím. Naozaj to je, že keď dieťa, ktoré má proste 9 rokov a kritické myslenie sa reálne vytvára niekde okolo 12. roku života, a teraz to dieťa, je to aj sociálnymi sieťami, lebo tam trávia, ale aj prestimulovaním všetkými informáciami, ktorých sa na nich hrnú. Lebo na druhú stranu, áno, zo všetkých strán vieme teraz, čo sa kde deje vo svete, kde sa stala aká v podstate katastrofa, kde sa stali nejaké zločiny, a chceme či nechceme, máme pustenú televíziu. Náš mozog si to vyhodnocuje, že to máme za dverami. Ono, my to nemáme za dverami, áno. ale hej, a mozog, teraz áno. A ešte ten detský mozog alebo ten adolescentný mozog, on to príjme, on to nevie spracovať tak ako my dospelí, ktorí už nejakým spôsobom máme to kritické myslenie, vieme si to rozdeliť, že čo áno, čo nie, filtrovať si trochu tie informácie. Sama viete asi, že aj dospelí ľudia majú nejaký problém filtrovať informácie, a ten malý mozog to ešte nie je reálne fyziologicky schopný. A on keď v tomto svojom vývoji, kedy má sa to naučiť, kedy nemá mať takú hladinu dopamínu s kortizolom, dostáva, tak je mu to veľmi ovplyvní to, ako sa to človek bude ďalej vyvíjať. No a potom, keď príde ešte zrovna nejaká puberta a prídu tam tie hormonálne zmeny a ďalšie veci. A možno tak aj krízové faktory zvonka, lebo naozaj mnohé deti sú v rodinách, kde sa riešia rôzne rodinné problémy, stávajú sa súčasťou rôznych naozaj že rodinných drám, až dá sa povedať, a existovať v takomto prostredí a v podstate v tých sociálnych sieťach a v tom, čo nám to naozaj prináša, musí byť naozaj veľmi náročné. Ja to nemám ani predstaviť. Keby som to mohla vlastne ešte povedať, že my sme mali pri, myslím, tejto otázke aj otvorenú možnosť, že napíšu tí respondenti. A naozaj, že veľakrát sa tam opakovalo, že veľmi by som chcel ísť na terapiu, ale som ešte na strednej škole, tým pádom potrebujem na to rodiča, aby mi to minimálne zaplatil, a dehonestuje tie moje pocity. Nemá pocit, že je to dostatočne vážne, že preháňam. Opakovali sa tam napríklad aj také veci, že zľahčuje to. Áno, že je tam veľmi zľahčovanie, a potom žiaľ, ale ja to teda si dovolím povedať, opakoval sa tam veľmi často alkohol. Alkohol v rodine, zo strany rodičov, na jednu alebo na druhú stranu, to dieťa tým trpí, lebo to vidí. A zároveň prináša neistotu obrovskú. Tak, a toto, keď tam nie je tam taký ten pocit domova a tej istoty, a proste raz to dieťa to potrebuje doučiť, a aj keď má 16 rokov, stále to samozrejme potrebuje. Samozrejme, že to nie je také, že už je veľký, už má 16, nie. A ono sa to potom vie naozaj o odraziť na tej psychike, či už v tom veku, kým dosiahne tú kvázi dospelosť pomyselnú, alebo aj neskôr niekedy okolo toho 25. 30. roku života, že ono to vie nás dobehnúť. To je to. To nás dobehne, lebo ako v detstvo je významným obdobím, ktoré sa v dospelosti prihlási. Tak. Akože môžeme to reklamovať, môžeme sa s tými rodičmi rozprávať, môžeme sa snažiť, aby naše deti až toľko reklamovať nemuseli, ale je to naozaj dôležité to obdobie. A praskne to. Je to, je to skriňa, ktorú plníme, ktorá je. Takže a u niekoho naozaj len čo dospeje, sa to proste okamžite ohlasí. Ale ja by som naozaj ešte chcela, aby ste proste ešte niektoré tie údaje odtiaľ povedali, lebo my sme sa k tomu ešte stále nedostali, lebo sa rozprávame, ale sú zaujímavé. Poďte, nech sa páči. A teraz neviem, že či som to už spomínala, že ako sa ľudia cítia rozprávať vôbec o svojom duševnom zdraví, tak naozaj sa ukázalo, že občas sú schopní povedať svojmu okoliu, že sa cítia neisto, ale je to iba občas. A druhá metra bolo 54% a druhé číslo bolo, že 23% opýtaných vôbec nie je schopné hovoriť o svojom okolí, o svojom prežívaní. A to je za mňa tiež ako keby také volanie do spoločnosti, že pýtajme sa jeden druhého možno viac, ako sa máme. Ako sa máme. Naozaj skúsme sa dostať
do bodu, že by sme ani nemuseli ísť tomu psychologovi. Ja by som bola ako na konci dňa rada najviac na svete, keby ľudia nemuseli chodiť psychologom, lebo to znamená, že by im bolo dobre a že by ten život bol kvalitný a nebolo to len takéto, že prežijem ho, ale žijem ho. Ľudia by sa istým spôsobom mali o druhých nestarať v zmysle, aby ich nechali slobodne existovať, ale zase na druhej strane mali by sa o nich starať v zmysle, aby sme každý mali pocit, že nie sme sám. Hej, my sme tvor spoločenský. Že máme okolo seba sieť vzťahov, vzťahy sú, ako vy to tak pekne hovoríte, že na konci dňa sú to najdôležitejšie. Ono, keď sa aj veľakrát to robia také tie rozhovory s ľuďmi na konci ich cesty života, keď sú starší, tak nikto nepovedal zatiaľ to, že by viac som chcel pracovať, ale vždy tam padajú tie slova viac byť s rodinou, viac byť so známymi, s kamarátmi. My sme tvor spoločenský, je to tak a naozaj veľakrát to posúvame kvôli ďalším faktorom a možno sa ani jeden druhého nepýtame. Ani samého seba, že ako sa máme. A to je také milé na začiatok naozaj sa opýtať kamarátke alebo kamaráta, že ako sa máš, že nie je iba, že dobre, ale naozaj ma zaujíma, ako sa máš. Čiže to by bolo pekné. A druhá vec, ak nám niekto už povie, že ho niečo trápi, že sa mu niečo deje, že je v niečom nespokojný, že nevie čo so sebou, nebagatelizovať to, čo povedal, ale naozaj sa opýtať, že ako ti viem pomôcť. Tam by sme sa mohli baviť o že kedy áno, kedy nie, kedy sme schopní, zase nevieme niekoho ťahať z úplných problémov, keď ten človek sám nechce, ale že také možno trochu viac ľudskosti do našej komunikácie. A to mi teda vyplynulo aj z toho prieskumu. A možno taká za mňa až trochu najbolavejšia, najdesivejšia informácia bolo, keď sme sa vlastne opýtali, že ako podľa nich rieši ich okolie ťažkosti duševné. A teraz až 55% nie, počkajte. Aha, toto, pardon. 50% respondentov odpísalo, že ich okolie ignoruje tie problémy s duševným zdravím. A teraz, ak sa bavíme o duševnom zdraví, možno, že trochu im vkladám do úst niečo, ale z tých všetkých ďalších kvalitatívnych odpovedí, ktoré sme dostali, je, že naozaj duševná choroba je aj závislosť. Isté. Alkoholizmus. A Slováci majú obrovský problém so závislosťami, je to tak. A akože alkoholizmus je náš národný šport, a žiaľ je to tak. A teraz, že veľakrát sa stáva, že vidíme, že ten človek už má s tým problém. A dokáže zdevastovať úplne všetko. A to vie zničiť, že všetko. A nevedia, to okolie nevie, ako to tomu človeku odkomunikovať. A toto, že neriešia ich, môže byť jedna z tých odpovedí. A druhá najčastejšie bola, až 31,7% odpovedalo, že práve siahajú na tzv. Copingové stratégie. A to je častokrát alkohol, iné návykové látky, lieky na spanie, gambling a naozaj takéto vytláčanie toho a zatváranie očí pomyselne pred všetkými problémami, lebo ono je to jednoduchšie, tak veľmi sprofanovane povedať. Je to krátkodobé a vedie to k hlbším problémom. To vedie, akože definitívne. Ono sa stále hovorí, že hej, dám si pohár vína, lebo lepšie zaspím, to je taký ten blúd, ktorý sa šíri. Áno, ono možno na chvíľku, pretože sú tam nejaké... Ale na druhý deň sa budete mať horšie psychicky. Hej, to je presne to, čo chcem povedať, že my si myslíme, že je to také analgetické a na chvíľku nám to obublo amygdalo, tak zaspím, ale nám sa kvalita spánku okamžite pokazí, čiže ja možno budem spať, ale budem spať plitko. Tým pádom im neprebehnú všetky tie procesy. Na druhý deň mi bude horšie, alkohol spúšťa úzkosť. A že naozaj to sa nabaluje na seba a vieme si tým, že reálne, že zničiť život. A takéto práve copingové správanie to potom prechádza cez rodiny. Pretože ten človek, ktorý si takýmto spôsobom v úvodzovkách rieši svoj duševný problém, v podstate poškodzuje všetkých okolo. Pretože tie deti naozaj tú istotu necítia. V dospelosti majú pocit, že sa majú snažiť aspoň niečo kontrolovať. Mnohí z nich sa, alebo teda aspoň niekde získava ten pocit istoty. Nie sú slobodní v svojom živote. Nedokážu sa tak rozhodovať možno, ako by sa inak rozhodovali. A keď ani oni na tú terapiu nejdú, tak to pokračuje ďalej. A toto je tá transgeneračná trauma, lebo naozaj jedna vec je, že už genetika a prehnatelný vývoj, nesieme si v sebe nejakú informáciu, a druhá vec je to podvedomé učenie. Deti odpozerávajú a keď vidia, že aha, niečo sa stalo, otec sa nahneval v práci, otvoril si pivo, tak to začne byť bežné. Ja potom ako to dieťa, čo je vo vývoji, čakám, kedy príde tá 18-ka, alebo teda žiaľ, nie je to až 18. rok života, je to skôr, tak to začnem takto riešiť, že naozaj deti to odpozerávajú, všetky naše vzorce správania, a my sme tí, ktorí sme schopní a mali by sme byť pre nich vzorom, čiže aký vzor im dávame, tak to budú robiť. A viem, že veľakrát sa ľudia hnevajú, už keď poviem slovo trauma, že stále sa to o tom rozprávaniem, čo, ale ona je. Ona je a ona nás ovplyvňuje a je na nás, či sa rozhodneme s ňou niečo robiť,
A či naozaj už potom tie ďalšie generácie sa budeme snažiť inak učiť alebo ukazovať im iným spôsob, ako keby riešiť problémy a žiť ten náš život. Zase na druhej strane, čo je pozoruhodné, že nie len, že je tá neistota, teda tá istota znížená tých detí, ale stále ako keby pretrváva to, že v mnohých rodinách tie deti ako keby v úvodzovkách nie sú učené k tomu rozprávať o svojich pocitoch. Sú rodiny, kde sa naozaj rozprávajú ľudia o počasí, o tom, čo treba urobiť, o bežných prevádzkových veciach, ale naozaj sa nerozprávajú ani s tými najbližšími o tom, ako sa kto cíti. A ja si osobne myslím, že tiež si to nesú. Nesú si to takisto proste. Svojej generácie, pretože od rodičov, od starých rodičov, lebo sa to tak robilo, tak sa to človek, koľkokrát si povie niekto, a ja nechcem byť ako moja mamina, alebo môj otec, a potom som dospelý a mám deti a chovám sa ako moja mama. To je taká tá veta, ale ono to je naozaj, že je to hlboko v nás. Čo ja stále chcem povzbudiť ľudí je, že dá sa to zmeniť. Terapia je cestou k tomu, ako to zmeniť. Že naozaj, hej, že naozaj je to, nie je to len o tom, že ide človek na terapiu a zrazu tiež, že život gombička. Nie, ono to je, že tá je práca. To je práca. To je práca sám na sebe a bude to vyžadovať ako keby veľa práce. A naozaj je takých tých malých sklamaní v nejakom bode, že chodím a už som si niečo uvedomil o sebe a aha, preto to sa mi deje, toto sa mi deje, tak to idem zmeniť a zrazu sa nám to nedarí. My vieme byť v tom aj taký skeptický, ale ono to je naozaj. Treba si to predstaviť, že to sú tie neurónové spojenia v mozgu. Je to pomalé a postupné. A ono je to tak silné, to je asi ako my si každé ráno ideme umyť zuby, lebo nás tak učili od malinka, čiže automaticky ani na tým nerozmýšľam, idem si umyť zuby. A teraz keby mi niekto povedal, že je to zlé a neumývaj si zuby od dnešného dňa, tak ako dlho nám bude trvať prete to, že ja ráno automaticky idem do kúpeľne. Prosím vás, umývajte si zuby, ale. Áno, toto mali sme akurát podcast so stomatologičkou, tá by nebola rada za tento príklad, ale že je to taký jednoduchý príklad. Je to také, že keď má človek proste niečo hlboko vžité, tak istý čas naozaj trvá, kým ten mozog ten vzorec zmení, tak. A kým sa proste ako keby začneme správať inak. A keď sa nám to podarí, je to veľmi dobré a naozaj tým môžeme pomôcť aj ďalším generáciám, ktoré už sa nemusia mať tak, ako teda my. Vy ste mali v podstate tých respondentov aj z rôznych krajov, dá sa povedať. Boli nejaké rozdiely možno aj medzi tým vnímaním tej dostupnosti psychologickej pomoci alebo ochoty dať si pomôcť naprieč Slovenskom? Tak najviac je Bratislavský kraj. Tam máme aj najviac respondentov a aj najviac klientov. Že naozaj, ja by som aj neviem, že či je to úplne o tej dostupnosti, lebo reálne tým, že my sme online, my pokrývame celé Slovensko a aj tých osobných sedení máme vo veľa mestách na Slovensku. Najviac ľudí však chodí z Bratislavy, chodí na tú terapiu. Môže to byť zapríčinené viacerými faktormi, práve preto, že možno ľudia, ktorí pracujú v tých IT firmách, v bankách a naozaj v tomto sektore, ktorí pracujú hlavou, najviac cítia to, keď im tá hlava nefunguje a nie sú schopní dávať ten výkon. A možno aj vnímajú ten stres intenzívnejšie ako ľudia, ktorí pracujú fyzicky. Tak, lebo tomu. Zase dajme tomu, že tak ako pohyb, prečo sa stále hovorí o tom, že treba športovať, lebo naozaj je to, čo kedy nám aj hormóny šťastia sa vylúčia, naozaj, že my biologicky sa potrebujeme viac hýbať a čím viac sedíme, čím viac sedíme, tak tým viac môžeme práve pocitovať aj ten stres a tie prejavy a to všetko, čo sme rozoberali doteraz, čiže možno, že aj to je jeden z faktorov, prečo ľudia ako keby chodia tu častejšie na tú terapiu, alebo sa tu možno o tom aj viac rozpráva. A možno že, možno, že je to aj v úvodzovkách možno trochu anonymnejšie, než na tých menších mestách, ano. Než niekde, kde o tri domy každý vie, ale že čo sa deje. Môže to presne byť, že ak si predstavím, že viem, že tu sedí psychológ v tomto dome a teraz susedka tam išla, tak tam môže práve tá stigma, o ktorej stále rozprávame, snažíme sa ju prelomiť, spôsobí to, prečo tí ľudia tam proste nechcú ísť. Ja by som akože, ale okrem tej stigmy rada spomenula aj iné faktory. Sú ľudia napríklad, ktorí si povedia, že na čo tam budem chodiť, bude mi horšie. Prečo sa v tom budem rýpať, keď akože budem ešte viac smutný? Alebo aj tak mi nepomôžu, čo ja sa tam o tom porozprávam a budem na to ďalšie 3 dni myslieť a bude mi zle. Takže vnímajú to ľudia aj takto? Určite áno, toto ste vytiahli, že veľmi dobrú poznámku. Žiaľ, je to tam, je tam strach. Strach je jedna, jedna veľká premena, prečo ľudia nejdú na tú terapiu. Presne, pretože sa možno aj boja toho, že sa pootvárajú tie veci. My väčšinou vo vnútri vieme, že niečo tam s nami sa deje. Alebo že asi to nebolo úplne dobré, tak ako som sa možno ja choval, ku mne sa chovali. A je jednoduchšie to tak povedať zabetonovať niekde, zavrieť to do tej pandoriny, to je proste pandorina skrinka. A my keď ju otvoríme, ono to v nejakej fázi je náročné. Aj to bolí, aj nad tým budeme rozmýšľať.
Len to je to vlastne, čo ste aj vypovedali a ja som sa to snažila povedať pred chvíľkou, je, že ono, keď tú Pandorinu skrinku neotvoríme, tak ona vybuchne. Toto je presne to, a že hej, tá terapia je cesta. A s každým jedným klientom, s ktorým sa o tom rozprávam, hovoria, že to je sinusoida. Že niekedy človek príde z tej terapie, že wow, život je gombička, a na ten ďalší krát, že fú, toto bolelo. A je hovorím to, práca, to skutočne, aj to z vlastnej skúsenosti, ale naozaj, keď ten človek dokáže vydržať nejakú túto cestu a upracuje ju, ja stále hovorím, že ono to treba proste vyhodiť, upratať to a postaviť to na novo, tak naozaj to stojí na pevnejších základoch. Ten život je lepší. Zrazu si uvedomuje, že nás možno už nestresujú také banality, ako nás predtým stresovali. Že možno si vidíme aj možnosti, ktoré sme predtým nevideli a dokážeme prijať výzvy, ktoré by sme predtým prijať nedokázali. Ono naozaj, keď ľudia počúvajú rôzne podcasty, aj takéto, že veta, ktorá ťa najviac bolela, niekto nám v detstve niečo povedal a teraz s nami sa to nesie celú dobu. Porucha príjmu potravy je jedna z takých tých úplne, že keď ste spomínali príkladov. To pivo, tak ako a čokoláda napríklad. Presne, tiež môže čokoláda, byť. Alebo že keď niekto povie niekomu, že a gulička, a teraz ten človek zrazu celý život má zlý vzťah k jedlu, pretože mu v hlave niekde beží to, že som podľa niekoho gulička a teraz ja ňo nechcem byť. A už je to zlý mne. Program. A hej. Celý program je zle nastavený, tak naozaj, že to sú veci, ktoré tam sú a ovplyvňujú nám ten každodenný život a je naozaj krásne sa zobudiť s takým tým pekným pocitom bez stresu a s tým, že ide deň, bude práca, budú sa diať, život sa bude diať, náročné situácie budú, to nezmeníme, ale že mať ten pohľad, že viem s tým niečo robiť, je to výzva, možno nájsť aj v tom nejaké to, čo nás na tom baví, je veľmi pekné, ako keď stávam s tým, že nechcem ísť do práce, nebaví ma to, všetko sa kazí, že to potom. Ono sa hovorí, že to najtvrdšie väzenie alebo najpevnejšie väzenie má kľúč znútra. Takže ja by som nám teda všetkým želala, aby sme ten kľúč naozaj dokázali nájsť, dokázali ním otočiť, aby sme sa k tej terapii dostali. Jedna z tých možností je teda aj tá, o ktorej ste hovorili. Na stránke K sebe si ľudia môžu nájsť link, na ktorom sa môžu prihlásiť, ak sa vám to podarí, držím vám palce. Na jeden teda z 80 slotov na online stretnutia s psychológmi. Zadarmo. Skrátené, zadarmo, priatelia. Čiže naozaj možno, že to bude naozaj taký ten prvý kontakt, ktorý človeku ukáže, že nie je to také hrozné. Naopak, dostávam pochopenie, môžem sa otvoriť, môžem rozprávať o svojich pocitoch. Je to bezpečný priestor. Je to bezpečné, pomôže mi to. A ja by som si ešte nakoniec dovolila jednu vec. Priatelia, skúsme sa viac starať jeden od druhého. Aspoň trošku. Bude ten svet lepší pre nás všetkých. Nie v tom zmysle, že starám sa do toho, ako ty žiješ, ale starám sa do toho, ako ti je. Starám sa o teba. Takže keď sa budeme starať navzájom o seba, tak to bude lepšie. To budeme krásna spoločnosť a ja verím, že tento svet raz príde. Určite áno, pretože prispieva k tomu aj to, že sa naozaj o tom rozpráva. Preto vám aj ja veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli. Toto bola Magdalena Mihalová z platformy K sebe. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň.